Komisja na sali. Także to był skuteczny pozytyw wyników. Zapleskajcie nieco. Takže toto je skutočne pekný výkon od Cika, ktorý je v podstate začiatočník. Vybrala si to Andrea ako inú nacvičenú cvičenie, takže myslím si, že zatrieskáme, že? Vybojovali. Takisto vás poprosil, aby ste sa zúčastnili aj o rok, alebo po prípade v zime na Mikulášskom preteku, ktorý chceme tiež robiť. Len dúfam, že bude viacej sponzorov a že aj zo strany divákov sa nájdu nejakí sponzori, ktorí nám prispejú jednak na ceny a pomôžu k realizácii tohoto preteku. Mrzí ma jedno, že pozvaní hostia, zástupcovia, ktorí nám síce pomohli, sú to zástupcovia vlastne mestských častí, či už Bratislava Vrakoňa, či už Bratislava Ružinov, sa nedostavili, asi mali veľa práce, inej alebo iné záujmy. To umiestnil Roman Vereš so psíkom Triumfom Galis. Aj keď nie najúspešnejšie, ale dúfam, že o pár rokov sa tu stretneme a potom im to ukážeš, že? Tak nech sa páči, poďte nastúpiť sem. Zároveň dostaneš cenu aj pre posledného. Gratulujem. Ahoj. Počkaj. Ešte zostaň. A ešte tu zostaň. Ešte k tebe... Tak, gratulujem. Ešte začala. Piate miesto patrí Andrej Feldváriovej do Ptomku. Thank you.
umiestnil Peter Felbari s obcom Dagom. Martina Fričková a Rechov. Ešte by som chcel poprosiť Alexandru Hinerovú a Romanka, aby si prezali cenu pre najmladších účastníkov preteku. Ďalej ďalší sponzori ADK Horvát, takzvaný Brzdom, ktorý končí v tej lokalite, ako predával krmiva, ten daroval takisto deckám ceny. Ďalej to bol Jaroslav Vidra, krmivo Susadok. Všeobecná zdravotná poisťovňa, Medial zlaté stránky. Hlavným sponzorom bol pán inžinier Zeman a prvá novinová spoločnosť TMS. Firma Tyson & Company, slečna Hanušková, a firma Klip, slečna Vašková. Bytový podnik Dvojka, pán Moravčík. Pani podnikateľka Moravčíková. Ďakujem. Takže ešte raz ďakujem vám všetkým zúčastneným, ďakujem vám za atmosféru.